sám si rozjebať na tej ceste dážďom. Čo tam ide za homoša? Ide jak školáčik. Ty koko, normálne čuj, vytoč skôr tak daj. Nie, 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 tak nie, tak nie! Double walk. Tu máme ju ospať, hej, fitness trenér, čo máš? Čo robíš? Ticho, ticho, ticho. Ideme dať zelené čipsy na žily. Mohol by sa sa aj zasunúť, Jožko, trošku. Čo si myslíš o ňom? Smrdí. Drží piču. Myslíš, že ho má vpravo alebo hlavo? Tu môžeš vidieť obry celý. Takže dnešný zhľad zatiaľ v poriadku. Nezaregistroval som žiadne škaredé ženy. Prvo známe, pane. Ďakujem. 3, 2, 1, teraz. Červáta, nie. Dávo, ojebáne, zmanipulované. Červáta, dávaj! Poď! Dneska trošku zaujímavý deň. Čo je veroj teraz? Ideme sa asi rozjebať na tejto ceste dážďom. Na túž cestu. No, ako je krásna cesta. Po piči, počasie, týko. Máme LLC meetup akurát teraz. LLC, prosím pekne, laptop, lifestyle, klub. Meetup a takto spočasím, že za 2 týždne malo iba jeden deň prašať. A my akurát ten jeden deň vyberieme na ten meetup vyjebaný. Normálne, akože však nevadí, stáva sa trošku. Trošku teraz ideme za Mandiakom? Ideme za Marekom Mandakom, myslíme sme odbočku na Kromom objazde, prosím pekne. A ale zastávať cez nejakú totálnu pičovinu okolo bytoviek v Liptovskom Mikuláši. Koko, no krásne. Marek, ty koko, ty kde bývaš? Kde to pozeráš? Kde ty bývaš, mi povedz. A do piči, akože extrém, no ešte na piču počasie, ale na dne stáli, kurva. Jebej, a toto je čo za Krom objazd, treba bicykla, alebo čo ty koko? Tam gačo, kam hore. To niekto je mohol strekam pod alebo toho tu. A ten zeuce, ka zebeš, chlope. Čo tam ide za homoša? Musí ide jak školáčik. Chce zmeslo, dávaj. Ty koko, normálne čuj, vytoč skôr tak daj, jak volám do... Nie, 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 tak nie, tak nie! Fíči trošku, že bude spať? Modelka, ty kokot. Jak sa smiala, to ty jeme. To je zlé odpočiť. Trošku, že double vlog. Jak? Tu máme ju ospať, hej, fitness trenér, čo máš? Čo robíš? Ticho, ticho, ticho. To nemôžeš natáčať. A to je svojim klientom, toto dávaš? Do jedalnička. Ideme dať zelené čipsy na žily. Počkaj. Beník poradil, ale ktoré? Ktoré? Si nedal recenziu. A tie morf. No, Beník musí natočiť recenziu na TikTok, že ktoré je zelené čipsy. Fitness na kovidu. Počkaj. No ja nepoznám. Dávame čo? Čipsy na žily. 3. Extrém. Mohol by sa sa aj zasunúť, Jožko, trošku. Vieš, že nie sme... No čo ješ? Máš ho zasunúť. To bolo, chlapci. Nachádzame sa v Arni Kube, dáme trošku recenziu fitka, ale pozrieme milión ľudí. Prečo? Prečo tu je milión ľudí? Lebo meetup. Meetup? Čo si myslíš o ňom? Smrdí. Dobre, porci, vítam vás na prvom meetupe. Bude to dneska extrém naložené, chceme pokecať, že teraz to ešte možno také, že sa trošku odtýkávame. Mňa už drží piču. Či ty primite vyjebane? Čierny opičiak. Je to netúva. Vieš, že si to máš páči, ale... Pekné ženy, ja vyjebane. A on ako vyzerá, nech sa pamätá. Počkaj, akože fitko nevyzerá zle. Marek, čo hovoríš? Čo hovoríš? Prvé, á, také dedinské. Ako Trebišov. Dačo, také ako Zirák Trebišov? Tá, Trebišov. Už je zberiti. No to je klasika, hej? Zase, Benček. To je tam taký suchar. No výborne ti to ide, super. Myslíš si, že toto je optimálne? Myslíš, že ho má vpravo alebo vľavo? Tu môžeš vidieť obry celý a tu môžeš vidieť kužel, vidíš, zakončený. Má ho vľavo, má ho vľavo. Akože technika, kde máme ho spača? Kde je koko? Hypertrofický král. Hypertrofický král sa strátil. Tam odišiel optimalizovať. Počkaj, čo ti jeme? Neboj sa, ja sa o všetko postaram. Takže tutoriál, ako sa robí bench. Takže môžeš bench, ak môžeš začať. Technika, do a tak, vieš, technika, vyšperkovať tak a dolu teraz. Tak, hore. A druhá strana. A zatiaľ, čo ty budeš? Koko, to by som aj to dám. Neboj sa. Tak vedel.
kamoško, najlepší spotter som. Takže dnešný zhľad zatiaľ v poriadku. Nezaregistroval som žiadne škaredé ženy. Našťastie táto inflácia neprebieha zatiaľ v Liptovskom Mikuláši, ale zaznamenal som tu nadmerný počet opálených občanov. Ale to sme zvyknutí na také veci. Áno, neviem, čo vám povedal, ale maximálne s tým súhlasím. Tak. Boris vám dá dneska nové recepty. 50 000 kalórií a 800 miliónov bielkovín. Chcete recept? Daj follow. Takže dobrý deň, ja vás zdravím pri dnešnom poprade v Liptovskom Mikuláši. Stretli sme sa s Borisom Leporisom, celebritou, a on sa stretol s Lišákom, takže Lišákovi odkazujem, že nech odkáže svojmu kamarátovi Jakubovi Enšovi, že by mi mohol odpísať a že má pekné vajíčka. To je všetko, majte sa. V noci dnes bola jedna žena, pekná žena, a bola taká, že Domino, že prosím ťa, pomôž mi, že zachraň ma, mám jeden problém, a že proste nemohla potvoriť, ako keby mala zaseknuté ústa takto. A potrebovala vzadu, mala túto niečo strašne také. Mala vzadu nejaký problém, niečo sa jej tam zaseklo. Potrebovala to vyšťuchnúť von, vieš? Tak som proste prišiel a nevidel som, nemali tam nič také dlhé, takto dlhé, a rozmýšľal som jej ako kodlo. A nakoniec proste som jej, naozaj som nechcel, fakt bola pekná, fakt som nechcel vtedy. A musel som jej to proste vybrať, zúd, a proste, jak som jej to vyberal, tak ona zrazu začala sa hýbať dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. A proste to už nešlo zastaviť. Jebem vás toho celkom bordel, ty kokot. Pohodka. A dnes si ukážeme, ako na veľké prsia. Lietajúci vták. Lietajúci vták. A lietajúci vták vám pomôže na to, aby ste mali veľšie prsia. Jak tvoja frajerka? Áno, poďme na to. Drží telefón. No poď. Počkaj. Nie, je to v piči. Čo ideme? Čo ideme? Ideme vyskúšať maslapy, ale neviem ani jeden. A nie jeden nikto nedokáže maslapy, ale dáme challenge, ktorá viacej. Hej. Izby je pokazený, takže nič. Moc naťahoval šuli na babi. Poď. Čo ti jebe, to som nečakal. Si dá to také ako odborník. Pepek námorník. Šialené fanúšičky proste za mnou došli, ty kokos. Neviem, kto to spravil. Jaké hodnotenie fitka, si to ty si necvičil, ale sú to pekné ženy? Nie? 30 koní. Dvakrát sa vyskytuje. Hovoríte, stretol som fanúšika vôz, proste idem sa iba najesť za tú basic typek proste. Ja si poprosím o ten obecný bar. My sa poznáme, pane. Taký pane. To je šalát? Izby, to si tebe jebe, oni nám sem hútli šalát, to možno ti jebe. Vyhodené. No to je, mne to je. Ja ho zjem. A to máte si zapne, ale teraz je to kompot. Čo ti jebe, celkom akože banda. Celkom dobre to vyzerá. Piči. Boris Leporis. 34, 83. Daj mi tam, že sa to nemore. To je ide. 44. Teraz vám Marek vyhodlo, bolo to, že vypočať, koľko mu stačí, vieš? Daj si ruky ako ešte. Čakaj. 3, 2, 1, teraz. Ovno. Vystieraj ruky, dávaj. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Nerobím si piču. Ja som včera to tu robil, čo preto. Takže čo, ako sa ideš volať? A teraz na videu, budeš chlap? Ale ja si dám Leporis mi do official a pomôcka. Čím do tatuérky, Boris za čo, či čo? Boris Leporis. Ne, je nám piči, ja sa ti dám. Nechceme ísť ďalej kus od seba? Jedna, dávaj! Poď! Dávaj do piče! A počkaj, bo ty jemieš, ale. Rozjebeme sa. A ako trošku sme prejebali. No už testujem domov, ale bol to po piči. Nejaký sun, nejaký ďalší meeting. Sme tu zás, končím vlog.
Na začiatku ráno sme boli v Tesku v Prešove. Prečo to neho ukončiť aj v Tesku? Zase v Prešove. Medzi tým dneska som už bol aj v Tesku v Liptovskom Mikuláši. Podľa mňa môj content nie bol o tom, že som v Tesku. To je Daniel, to je. Tvoj content nie je. Nemôže byť na videu. Kľúče nemôže byť na videu. No bo potom, aké ostatné moje hosta, čo bude? Ja som secret. Jo. Nemáš host. Jo. Dobre, čaute všetci. Dajte mi follow, díky, aj odber. I want to reach 1 million likes. So please, sarapakara.